Takže, toto je Nokia 6500S. Má, takže, takto skvelé padne do ruky, takto vyzerá s vysunutou klávesnicou. Čo môžem odporúčiť, akože ja teda, tento telefón je veľmi dobrý, odporúčam ho. Tuto má konektor hlasu, rýchla voľba pre foťák, fotoaparát, môže byť aj zavretý. Takto sa dá. Môžeme urobiť nejakú fotografiu. Takže voľby, môžeme si ju priblížiť, zoom. Takto vyzerá zoomené. Má 3,2 megapixelový fotoaparát. Fotí to veľmi dobre. Tuto má reproduktor. Už sme ešte tak povedali. No, ten konektor hlasu som povedal. Toto je reproduktor na telefonovanie. Ukážem vám menu. V menu máme na sťahovanie, adresár, Auto médií, Orange World, Music Store, správy, nastavenia, organizer, sú tu hry a aplikácie, taktiež aj história hovorov, média a Orange menu, keby ste čo chceli vybaviť cez Orange. Takže pozrieme sa do album médií, takto máte typický album médií. Ja pamäťovú kartu mám vloženú, ale nezobrazuje sa. Máme tu aj adresár, mená, synchronizovať všetky sa dá. V nastaveniach môžeme si aj skopírovať. Môžeme pozrieť, koľko máme ešte stavu pamäti na SIM karte alebo telefóne. Ak chceme doplňať mená, máme tu aj skupiny. Momentálne nie je žiadna vytvorená. Rýchla voľba, servisné čísla, vymazať všetky. Presunutie adresáru, kopírovanie adresáru. No, to stačí. Môžeme vám ukázať, ako sa dobre sa píše správa. Dáme si správu. Komu? Napíšeme nejaké číslo. Veľmi dobre sa píše. Má veľké klávesy, to je výhoda. Napríklad nahoj. Dajú sa urobiť prílohy, snímka, videoklip, taktiež textová šablóna, textové pole. Môžete posielať vizitku, môžete poslať nejakú udalosť a zvukový klip. Takže to takto. Tu je rýchla voľba pre ísť na. Nevidíte to moc. Môžete medzi rýchla voľba sa dá meniť. Môžeme si dať usporiadať, môžete to presúvať, alebo taktiež vybrať voľby. Môžete si tam dávať rôzne veci, na ktoré sa potrebujete dostať rýchlejšie. Takže toto je taký taký náš pomocník na obrazovke. Tuto si môžeme pozrieť, čo mám dnes. Môžeme pridať schôdzku, nastaviť budík, aj nastaviť hodiny. Máme adresár. Toto je telefonovanie, história hovorov, alebo teda denník, povedzme, SMS-ky, Music Store a Orange World. Takto pekne. V menu som vám ešte zabudol ukázať. Má to nejaké hry. Veľa hier dobrých. Veľaký kolega mi to napísal, vytvoril priečinok. V médiách sa dá teda ten fotoaparát, ako som spomínal, čo je rýchla voľba tuto. Môžeme
video. Samozrejme, keď klikneme na fotoaparát, dá sa to takto prestaviť na video. Ideme späť. Môžeme si prehrávať hudbu a púšťať rádio. Je tu taktiež nahrávač a ekvalizer. Medzi organizérom si môžeme nastavovať budíky, urobiť si nejaké poznámky do kalendára, zoznam úloh. A to je asi tak všetko, čo by som vám o ňom mohol povedať. Má teda ten trojmetextový foťák a to je všetko. Tak, dobrý. Zalúznite.